že moja predstava je predstava mieru, predstava zastavenia zabíjania a jasné deklarovanie, že aj ja som ten politik, ktorý nikdy nedopustí, aby slovenský vojak išiel bojovať na Ukrajinu, tak si myslím, že sme nie, že strašili, ale naopak moja predstava je, že som vlastne upokojil každú jednu matku, každého jedného otca na Slovensku, že jeho syn nepôjde bojovať na Ukrajinu. Takže to nebolo šírenie strachu. A viete, ono sa to tak nejak snažili niektorí zakamuflovať, ale pozerajme sa naozaj, čo sa deje vo svete. Poľský prezident povedal, že vojna je už za dverami a neviem, v ktorom roku zasiahne aj naše krajiny. Vo Švédsku rozdávajú ľuďom letáky, v ktorom ich popisujú, akým spôsobom prežiť v prípade nejakej invázie, vojnový konflikt. Nemecká ministerka obrany hovorila, že treba učiť deti, ako sa počas vojny nejakým spôsobom správať a nejakým spôsobom chrániť. Takže z tohto pohľadu stále nie je isté, ako nakoniec ten konflikt dopadne. Ja som veľmi rád, že som sa pripojil veľmi jasne k tej názorovej skupine, ktorá si želá mier, ktorá viac počúva, poviem to doslovne, ako som to povedal viackrát. Ja viac a radšej budem počúvať slova svätého Otca, ako v tomto prípade prezidenta Francúzska Emmanuela Macrona. Hoď ho poznám, týkame si, ale v tomto, čo sa týka vojny, budem radšej načúvať svätému Otcovi ako jemu.